Tak ahojte, sme na rally Vranov, máme krásne počasie, až veľmi teple. Prišli sme sa tu povoziť, trošku pronáňať. Chceme zrobiť nejaký výsledok, uvidíme, jak sa nám to podarí. Autíčko sme nachystali, má niečo popršať, rýchlosti sú pekné, rýchle. Je tam aj tá krátka, ktorá je trošku taká nebezpečnejšia, ale nevadí. Uvidíme, jak sa s tým popasujeme, tešíme sa. Začiatok bol perfektný, všetko OK, až na tú prestávku, čo sme mali. No bohužiaľ, tak to dopadlo, ako to dopadlo, ale my sme si to aj tak užili. My sme spokojní, nezapršalo nám, všetko bolo perfektné, tak ideme ďalej. A tešíme sa na ďalšie preteky. Ďakujem pekne.